You make me holler at the moon. Girl, you're the finest fish in this lagoon. I clear the Nile, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Moje drahé publikum, hlasnejšie monštrá, sotva počujem vaše chválospevy. Závidíš? Môžeš si ma odfotiť, nech ti to dlhšie vydrží. Naozaj môžem? Musíš mať vážne odvahu, keď sa tu pretrčaš po tom, čo si urobila. Takto sa hovorí s novou redaktorkou Monster High, Strashibuk. Ty si nová redaktorka? Myslela som si, že ty vieš všetko. Strashibuk čítajú všetci. Môžeš tiež dodať, že mám rozhodujúci vplyv na to, čo si o vás budú myslieť. Na veky. Takže ideme sa fotiť? Fajn, nech to máme za sebou. Trošičku doľava. Perfekto. Úsmev. Kapitánka by mala stať vpredu. Tuším, prišla letná búrka. Ako mi mohlo ujsť, že Torelaj robí Strashibuk? Nedostala si SMS? Iba ja jediná tam posielam SMS-ky. Asi si len trocha mimo hry, lebo ti toľko času zabrali vražoretky. Akože mimo hry? Ja robím pravidlá. Franky, som spoločensky odpísaná? To sa pýtam tej pravej. Všetci nosia boa, Cleo. To nie je možné! Čau, D. Skoro som si to Volám nevšimol. sa Drakulaura. D je písmeno. Očividne písmena nenávidíš. O čom to hovoríš? Na temnej pláži som ti písala každý deň. Nikdy si neodpísal. Hej, totálne som odpisoval. Vôbec sa mi nechce s tebou hovoriť. Vravím pravdu, odpisoval som ti. Tu niekde musia byť. Aha, jedna z nich má moc vidieť budúcnosť, aby som bola špica vo všetkých trendoch. Gulia, alebo rozpúta jednu z egyptských pohrôm, ale risknúť to musím. Mocný to ten vládneš silou, urob ma kráľovnou sociálnych sietí. Hej, a to má byť čo? Vzdávam to. Laguna, stoj. Jill, chápem. Nemôžu ťa vidieť so slanovodnou babou. Nejde o mňa, ale o Veď našich. práve, nevieš byť sám sebou, kamoš. Laguna! Kde si sa tu nabral, maličky? Je to jasné, nemôžem urobiť nič, aby som znovu získala pozíciu na vrchole školskej sociálnej pyramídy. Keby to niekto dokázal, určite by sa na škole hovorilo len o ňom. Ja do toho idem, ja a moje baby, ideme na to. Naozaj? Ste také odvážne, Cleo, lebo ešte nikto nezostal na Monster High v noci v piatok 13. Piatok 13. Práve som všetkým poslala SMS-ku, že do toho idete, ale ak chceš, pošlem ďalšie, že sa príliš bojíte. Nič neposielaj, nebojíme sa ničoho. Tak len do toho.